To je luxus. Potrebujeme shutter aj na 30 sekúnd, kľudne dáme plných 30 sekúnd. ISO znížime, svetelnosť nemusí byť tak extra veľká. A F-ko určite clonu znížime, nech je proste zaostrená veľká časť fotky. Čiže to dám aj F9 kľudne. A F11. Dobre, zaostrenie niekde si musím dať manuálne zaostriť. Počkaj, ale zaostrenie spravím pri F2,8. To bude lepšie. Dobre, cca. ISO necháme tak a uvidíme, čo z toho vznikne. Toto je cool záber, fakt dobrý. Dobre, dáme tomu viac pokusov. No, máme nejaké tie zábery a podarilo sa to, myslím, že na jednotku. Každý výjazd z cesty, aj nájazd mám. Perfektné, krásne mám aj krajinku nasvietenú. Lesy. Je to ravko, čiže dát má veľa tá fotka, keď bude treba, tak sa aj predsvietia tiene, ale myslím si, že táto svetelnosť je perfektná, ja som spokojný. Môžeme ísť dole, môžeme sa baliť.